Čaute všetci, zdraví vás opäť Mišo a ideme opäť niečo testovať. Minulé to bol kokosový olej, odbalenie v priamom prenose a teraz spravíme to isté s cestovinami shirataki, dokonca ich ochutnáme a zistíme, ako to chutí. No, prečo by ťa malo niečo takéto zaujímať? Každý, a momentálne koľko je, už asi nejakých 9 hodín večer, a každého trápi taká vec, že po 6. by nemali sacharidy, po 3. alebo vôbec, ale určite nie pred spaním, pretože uložíš strašne veľa energie, ktorú potom nespálíš a pôjde ti do tukov. No a nebudem ti hovoriť, či je to pravda alebo nie, sú rôzne názory, ale mne sa dostala takáto vec, idem trochu bližšie, volá sa to, že cestoviny shirataki, dostal som sa k tomu na FIBE. Tam to predstavovali ako celkom zaujímavý nový produkt. A zaujímavé na nich je, neviem či to bude vidno, skúsame to pozrieť Janka, tie nutričné hodnoty, keď nasnímaš, tak tam vidíš, že je to po nemecky, ale ja ti to preložím. Proteín 0,5 gramu na 100 gramov, to isté so sacharidmi aj tukmi. Nasnímaj toto je brutál. 8 kalórií na 100 gramov. To znamená, že v podstate to nemá žiadne kalórie, žiadny cukor, žiadne proteíny, nemá to nič, ja neviem čo to je, možno je to iba taká priesvitná vec, ale ideme to otestovať. Poď bližšie. No, máme tu dnes trochu ponšie, máme tu Nepalčanov, ktorí si chystajú jedlo, takže toto s tým nebudeme jesť, ale dáme si niečo ľahšie, možno nejakú rybu, špenát, ten sa tu rozmrazuje. Postup je veľmi jednoduchý, treba to hodiť do vody a uvariť. No. OK, takto to vyzerá to dosť, neviem, divne. To by také slíže. Voda sa nám už varí. Tak to poďme prasknúť. No neviem, čo s tým spravíme, aj to osolíme. Osolíme to. OK. A prastieme to do vody. Dúfam, že ma to nezie. Wow. OK, je to v nejakom náleve divnom, takže ten dáme preč. OK, a ideme s tým priamo do vody. No, tento celý pytel má myslím, že 4 kg. Dobre, je to vo vode. A necháme to teraz asi trošku povariť. A potom ochutnáme výsledok, jo? Čiže zatiaľ za chvíľku sme späť. Ideme na to, sme späť, práve som dovaril, pridali sme k tomu trošku špenátu, trošku lososa, mandle a ideme to ochutnať. Poď bližšie, nech vidíš, ako to vyzerá. Je to biele, je to stále biele, bolo to biele, je to biele, možno to teraz vyzerá trošku sympatickejšie, predtým to bolo také priesvitné, je to trošku belšie a vyzerá to ako také rýžové cestoviny, no. Ešte predtým, ako ochutnáme, som ti zabudol povedať, skúsme sa pozrieť aj na tento obal, okrem toho, že je to teda nízkokalorické a nízkotučné, že je to aj gluten free, čiže to neobsahuje lepok, jo? Pre všetkých alergikov, aby ste vedeli, že to neobsahuje lepok. No a toto nie je žiadne promo video ani nič podobné, jo? Čiže ja to nepredávam. Cieľom nie je naučiť vás to jesť, aj nič podobné. Cieľom je ukázať vám, že niečo takéto existuje. Myslím, že každý by si mal sám vyskúšať, či mu to chutí a ako mu to zaberá. Keď budeš žrať každý deň shirataki cestoviny a budeš stále tučný, tak potom mi nepíš pod video, že je to moja chyba. Dobre? Poďme to ochutnať. No, tak poďme na to. Niekde sa vystrieme. Poďme na to. No, myslím, že je to úplne v pohode. Ja nejako by som ti to popísal, lebo to proste chutí tak zvláštne. Je to niečo ako také rezance do polievky, niečo ako také slíže. Slíže v nedeľnej polievke. Chutí to tak rýžovo. Chutí to, nie je to vôbec zlé, moc som to nejako nedochucoval. Dal som tam do toho trošku soli. Špenát chutí 100-krát lepšie, to si musím povedať hneď. No. A losos je úplne víťaz, takže
ako príloha, ak si robíš nejaké mäso večer a naozaj nemáš čo k tomu a si úplne zúfalý a si na odvykačke od cestovín, lebo predsa len to je šupa, keď si spravíš 150 gramov cestovín na noc, tak by som to možno vyskúšal. Daj mi kameru, Janka, môžeš mi ty povedať, keď si to chutí. Ja idem tuto dozadu. No, ja to cool, čo? Mŕtve vlasy. Mŕtve vlasy. Zvláštne, že? Je to zaujímavé. Je to zaujímavé, hej? Ale nie je to zlé. Že to nie je zlé. Pohode. Myslím, že sa dá na to zvyknúť a... Jasné. Dobre. Takže teraz si to takto otočím. Čiže zdravíme vás, my si ideme dať našu večeru a shirataki. Čaute.